Vo videu predstavíme stavebnicu a takéhoto celkom atraktívneho mini DJ-ského pultu JD. Túto stavebnicu predstavujeme v sekcii IoT a robotika preto, lebo jej primárnym účelom je, aby sa aj začiatočníci naučili spajkovať. Stavebnica sa dodáva v takomto stave, kedy drobné súčiastky pre plošnú montáž, čiže integrované obvody a LED diody sú prispajkované. Ostatok treba prispajkovať, čiže v podstate tu je pohľad na balenie tejto stavebnice. Je tam vekové označenie 11+, takže je to celkom taká atraktívna v podstate vstupná brána do mikroelektroniky a primárnym účelom je naučiť sa rozpoznávať niektoré elektronické komponenty a taká základná filozofia spajkovania. Všimnite si na zadnej strane, že netreba žiadne počiatočné znalosti. Návod je skutočne obsiahly, čiže tu je pohľad na otvorenú stavebnicu, sú tam diely z plexiskla, reproduktory a elektronické súčiastky vrátane farebného displeja. Takže začíname z takéhoto stavu. No a budeme potrebovať prispajkovať konektor pre, teda zásuvku pre jack konektor, ťahové potenciometre a rotačné enkódery. Srdcom DJ-ského pultu je populárny mikrokontroler ESP32. Asistuje mu ďalší mikrokontroler, ktorý ovláda LED diody a rotačné enkódery. Je tam slot na pamäťovú kartu. Pamäťová karta s nahratými skladbami je súčasťou dodávky. Na karte sú nahraté skladby nejakých afrických umelcov a sú vlastne vyberané tak, aby niektoré boli melodické, niektoré rytmické. Tu je detailný pohľad na mikrokontroler ESP32. Vľavo je taký drobný obvod, to je AD prevodník a zosilňovač. Tu je detailný pohľad na pomocný mikrokontroler, ktorý ovláda LED diody a ostatné periférie. Takýto stojan na spajkovanie nie je veľmi praktický, to len chcem ukázať skôr ako odstrašujúci príklad. Pre mňa by sa hodil kvôli tomu, že by sa mi dobre nakrúcalo video, čiže súčiastky sa spajkujú od najtenšie po najhrubšiu, čiže ako prvá sa zaspajkuje zásuvka pre jack konektor. Keď takto nejako v podstate musím dosť laborovať s tým cínom, je prstom si pridržať súčiastku. Keď už prispajkujem jeden pin, tak ostatné piny tej súčiastky už prispajkujem ľahko. Tu vidíte, že súčiastky majú rôznu hrúbku a spajkujú sa tak, že najskôr sa naspajkujú najtenšie súčiastky, čiže miniatúrne odpory, diody a tak, tu také niečo není. Tie SMD súčiastky sú už prispajkované, takže najtenší bol konektor, teraz ideme prispajkovať dva tlačidla. No a dôvod, prečo sa spajkujú od najtenších po najhrubšie, je ten, že keď si to takto položím na stôl alebo na nejakú podložku, aby som si nezničil povrch stola, tak tie súčiastky sú vlastne pritlačené, pretože sa opierajú o povrch stola. Trocha vyššie sú tieto ťahové potenciometre. Sú tri, takže aj tie budem môcť ľahko prispajkovať, takže to položím dosku plošného spoja na podložku, čiže všetky sú rovnaké, tak nemusím laborovať, že akú hodnotu kde umiestním, takže obrátim plošný spoj zase opačne, no a keďže potenciometre sú rozmiestnené tak, že mi to v podstate drží a je to stabilné, tak teraz môžem prispajkovať vždycky 3 vývody pre každý posuvný potenciometer. Teraz prispajkujem 7 rotačných enkóderov. Je to súčiastka, ktorá sa dá otáčať a na rozdiel od potenciometra sa dá otáčať na obidve strany v neobmedzenom rozsahu a
dá sa aj zatlačiť. Tu vidíte skutočne, že súčiastky majú rôznu hrúbku. No a ako posledný prispajkujem displej, pretože ten sa pred spajkovaním najskôr upevní skrutkami, čiže najprv prispajkujem hrebeňový konektor na dosku plošného spoja displeja. Vždycky skontrolujem, či sú spoje v podstate dobre zaliaté. No a takýto komplet vlastne skrutiek prispajkujem na plošný spoj, čiže tu sú otvory pre piny displeja. Displej je uchytený 4 skrutkami. No a keď ho mám takto uchytený, tak môžem pohodlne prispajkovať. Čiže teraz môžem oživiť dosku elektroniky, no oživiť skôr skontrolovať, či funguje. Použijem dostatočne výkonný zdroj, aspoň 5 V, 1,5 až 2 A. No a výrobca myslel aj na kalibráciu, čiže po prvom spustení sa aktivuje takýto program, kde môžem skontrolovať všetky prvky, čiže najprv postláčam rotačné enkodéry a môžem vyskúšať ťahové potenciometre, čiže tam na tých grafických ukazovateľoch sa mi ukazuje rozsah. Takže vyskúšam všetky tri ťahové potenciometre. No a môžem vyskúšať, či fungujú rotačné enkodéry, čiže budem ich otáčať na obidve strany a vidíte, že ich symboly sa mi menia na takéto krúžky. Takže keď mám otestované všetky súčiastky, tak ďalším tlačidlom sa v podstate už dostanem do programu. Dosku elektroniky mám oživenú, ešte mi treba zmontovať mechanickú zostavu, čiže pre všetkých 7 rotačných enkodérov nasuniem knoflíky a taktiež nasuniem knoflíky na ťahové potenciometre a dva pomocné tlačidlá vedľa maticového displeja. Súčasťou DJ Pultu sú dva takéto miniatúrne reproduktorčeky. Majú impedanciu 4 ohmy a 5 W, čiže v podstate takto ich upevním do plexisklového držiaka a podľa návodu vlastne poskladám plexisklový držiak. Všetko mám hotové, takže môžem to spustiť a vyskúšať, keďže niektoré skladby mám na pamäťovej karte, tak môžem si spustiť. Tu vidíte, môžem si nastaviť niektoré parametre a uložiť. No a je tu režim prehrávania skladieb z pamäťovej karty, kedy sa vlastne táto skladba prehráva. No a pomocou tohto ovládacieho prvku pod displejom stlačením sa zastaví alebo spustí. A otáčaním sa vlastne pohyb posúvam v skladbe. Taktiež otáčaním tohto prvku sa vlastne navigujem v menu. No a tento posuvný potenciometer slúži na celkové ovládanie hlasitosti, ktorý je v strede. Potom druhý mód je DJ-ský, kedy si postupne za sebou zvolím dve skladby. Treba vybrať skladby tak, aby jedna bola melodická a druhá rytmická. No a teraz môžem mixovať tieto skladby, určovať pomer hlasitosti. No a taktiež pomocou týchto ovládacích prvkov pridávať rôzne efekty, čiže tam mám hornú priepusť, dolnú priepusť, môžem regulovať tempo, ozvenu a potom taký špeciálny ako keby v podstate robotický tón toho zvuku. Ja som sa skôr zameral na to spajkovanie, takže skladby som vybral náhodne, určite by sa dal urobiť lepší príklad. Vidíte, že tam sú aj, je tam maticový displej a stĺpcové ukazovatele, čiže v podstate môžem si aj navoliť, aké efekty svetelné na tomto mini DJ-skom pulte budem mať. Takže celkom zaujímavá
hračka hlavne pre tých mladších, ale ako som vlastne počas celého videa zdôrazňoval, tak hlavný prínos tejto stavebnice vidím v tom, že sa deti samozrejme väčšinou s pomocou dospelých a keď im poradia, naučia sa spajkovať a môžu získať vzťah k mikroelektronike a k robotike.